Zvyky a tradície sa delia na predvianočné, vlastne sú pred Vianocami, a vianočné. Teraz sa premiestíme na predvianočné a presnejšie na advent. Vlastne advent sám o sebe má svoju históriu. Prvé mienky o adventných bohoslužbách nájdeme už od 15. storočia v Ravéne, v 16. storočí v Ríme. Počet nediel sa často líši a advent sa slávil 4 až 6 nediel pred Vianocami. Až pápež Gregor Veľký stanovil jasný počet 4 nediel. Každá z adventných nediel má svoje ľudové označenie. Železná, bronzová, strieborná a zlatá. Predvianočné zvyky. Adventný kalendár môže mať mnoho podôb, od klasického štvorcového s čokoládou po nástený v tvare vianočného stromčeka a s vreckami plných darčekov na každý deň. Fantázii sa medze nekladú. Bosk pod e-mailom. Tí, ktorí sa pod e-mailom poboskajú, majú zaistenú vzájomnú lásku do budúcich Vianoc. Mikuláš je reálnou postavou, ktorá sa narodila na území dnešného Turecka do rodiny rybárov. Potom, čo Mikuláš osirel, rozdal všetok svoj majetok chudobným, je preto symbolom štedrosti. Tradícia, ktorú poznáme dnes, vznikla zhruba v 10. storočí v Nemecku. Betlehem. Krásnym vianočným zvykom je tiež výroba či zostavenie Betlehemu, jasličiek, napríklad v Taliansku. Ľudia nezdobia vianočný stromček a namiesto neho sú symbolom Vianoc práve jasličky. Teraz sa presunieme na vianočné zvyky. Šupiny z kapra. Známym zvykom vo všetkých regiónoch Slovenska je vložiť pod obrus na štedrovečernom stole šupinu z kapra. Tá symbolizuje peniaze a hojnosť a zabezpečuje, aby vám následujúci rok nechýbali peniaze. Niektorí ľudia si zvyknú šupinu z kapra vkladať aj do peňaženky. Hádzanie orechov. Rovnako veľmi rozšíreným vianočným zvykom je hádzanie orechov do rohov izieb. Daný zvyk symbolizuje hojnosť v rodine po celý rok. Cesnak, med a oplatka. Oplatka potretá cesnakom a medom je azda to najtradičnejšie pri štedrej večeri. Cesnak nám má zabezpečiť zdravie po celý rok a med to, aby sme boli dobrí ako med. Medový krížik na čelo. Rovnako ako pri oplatke s medom, s cesnakom aj medový krížik na čele symbolizuje zdravie, pokoru a dobrotu. Podľa tradície námočí matka strúčik cesnaku do medu a na čelách ostatných členov rodiny urobí krížik. Krájanie jablka. Pred štedrou večerou sa tradične krája jablko na polovicu. Pokiaľ sa v strede jablčka vytvorí hviezda, znamená to, že členovia rodiny budú zdraví. Pokiaľ sa však na jablčko vytvorí krížik, rodinu postihne choroba alebo smrť. Tanier navyše. Pri prestieraní štedrovečerného stola sa zvykne prestrieť jeden tanier s príborom navyše. Tento tanier je podľa zvyklosti prestretý pre náhodných pocestných. V niektorých slovenských rodinách prestierajú tanier navyše pre zosnulých členov rodiny. Počet tanierov. Pri tanieroch ešte zostaneme. Tento zvyk sa dodržiava iba v niektorých regiónoch Slovenska. Traduje sa, že pokiaľ nebude na štedrovečernom stole párny počet tanierov, na posledného so stolom príde v priebehu roka choroba alebo smrť. Ostrý prípitok. Táto tradícia je bez pochyby jednou z najobľúbenejších pre dospelých. Pred samotnou štedrou večerou sa zvykne naliať prípitok, ktorý pozostáva z tvrdého alkoholu. Pôst. Na štedrý deň by sa mal podľa tradície dodržiavať pôst. Ten by mal trvať do východu prvej hviezdy na oblohe. Pôst symbolizuje príprava na príchod Ježiša Krista. Zákaz odbiehania od štedrovečerného stolu.
Matka rodiny by nemala od štedrovečerného stola odbiehať. Všetko, čo je potrebné, by malo byť na stole, prichystané vopred. Ak treba predsa len ešte niečo priniesť, vstať od stola by mal iný člen rodiny, nie matka. Modlitba. Keďže Vianoce sú kresťanským sviatkom, pri štedrovečernom stole by nemala chýbať modlitba. Pred štedrou večerou sa zvyknú modliť aj rodiny, ktoré sa bežne nemodlia. Ďakujem za pozornosť.